Vítajte v Karma klube. Rada by som sa dnes pozerala na našu umelcami veľmi obľúbenú vec, prokrastináciu. Áno, všetci ju poznáme, všetci radi občas prokrastinujeme, predstavujem si. A chcem sa pozrieť na to, či ste aj vy prokrastinovali v tomto procese a keď áno, tak ako to vyzerá a prečo to vlastne robíme. Prokrastinácia je proces, kedy odkladáme niečo, čo máme urobiť, pretože väčšinou sa nejak podvedome bojíme, že to neurobíme dosť dobre, alebo sa na to nejak mentálne pripravujeme. Na jednej strane je to v poriadku, pretože je dokázané, že keď prokrastinujeme, tak niekde v pozadí nám mentálne beží príprava na to, čo chceme urobiť a dávame si tak dokopy trošku tie bodíky a v podstate sa na to pripravujeme, aj keď robíme niečo iné. Zároveň však odkladáme ten samotný akt a niekedy sa to môže predĺžiť a trvať to môže aj celé týždne alebo mesiace. Napríklad v mojom prípade som chcela robiť podcast a viete, ako to je. Začnete najprv googlovať, aký potrebujete mikrofón, potom googlujete a pozeráte YouTube videá, ako sa robia podcasty, potom si prípadne urobíte nejaký workshop, ako sa robia podcasty, pripravujete si obsah, čekujete, či ten obsah je dosť dobrý, čož by bolo všetko v poriadku, ale niekedy sa k tomu samotnému procesu ani nedostaneme. Takže prokrastinácia vlastne môže byť to, že si triedite ceruzky podľa farby, alebo sa rozhodnete, že musíte ísť okúpať psa, alebo si musíte poradiť nejak s účtami a pozvete kamošov na večeru, alebo idete si zameditovať, alebo si musíte zacvičiť, alebo urgentne si umyť vlasy a urobiť nechty. Každopádne stále nerobíte to, čo chcete robiť, a to je tvoriť. Takže dnes vás chcem pozvať, aby sme naozaj odhodili prokrastináciu za hlavu a sadli si a v ďalších 10 minútach, alebo ak chcete, dajte si viac, si urobili draft alebo kostru nášho veľkého plánu. Takže tí z vás, ktorí plánujú nejaký veľký projekt, čo to je? Po čom naozaj túžite? Čo je vo vašom srdci? Sadnite si a povedzte si, keby som mal naozaj zajtra zomrieť, je trochu morbidné, ale predstavte si to, môže vám to dobre poslúžiť. Keby som mal zajtra zomrieť, ale mám jeden deň, ktorý môže trvať neobmedzený čas a ja môžem vytvoriť tento projekt, bez ktorého nechcem umrieť, kým ho vytvorím. Čo by to bolo? Čo naozaj chcem a ako by to vyzeralo? A vaša jediná povinnosť je v tomto cvičení, aby ste sa bavili s tým. Proste všetko je dovolené, úplne čokoľvek. Chcete postaviť Disney zámok a chcete pozvať všetky decká na svete, aby tam mali fun, alebo chcete otvoriť reštauráciu, kde sa bude chodiť na kolieskových korčulách a bude sa tam pozerať Pulp Fiction v pozadí. Všetko je dovolené. Ak chcete napísať knihu, tak by som vás rada vyzvala k tomu, napíšte si kostru. Čiže koľko má kapitol, alebo čo sa udeje v tej knihe. Čo je hlavná vlastne správa, nejaké posolstvo, ktoré chcete odovzdať. Chcete, aby to bola sranda, alebo chcete, aby to bolo dramatické? Je to o láske? Je to nejaká naozaj dôležitá vec, ktorá vám leží na srdci, o ktorej chcete písať? Napíšte čokoľvek, môže to byť krátky sumár, alebo to môže byť naozaj kostra, čo sa udeje na začiatku, čo sa udeje na konci. Keď neviete, ako to skončiť, aj keď viete začiatok tej knihy, tak kľudne sa s tým pohrajte a zase, mohlo by to skončiť takto, alebo takto, alebo takto. Skúste si vymyslieť nejaké 2-3 konce. Alebo môže byť koniec otvorený, ako esej. A keď chcete napísať článok, môžete zase preskúmať nejaké témy. O čom chcete písať? Čo je pre vás dôležité? Ako budete písať článok? Takže čokoľvek, čo máte na srdci, dneska je ten priestor, aby sme si sadli a aby sme to nadraftovali. A vôbec sa toho nebojte. Aspoň uvidíte, čo z vás vypadne. Možno ešte vôbec v tejto chvíli netušíte, čo to bude. Len si sadnite a nechajte to, nech vás to samé povedie. Nechajte tomu vnútorne, tomu procesu, aby vás viedol. A napíšte čokoľvek. Budem sa veľmi, veľmi tešiť.